Bol v Trebišove na vojne, tak som potreboval si odskočiť a povedali mi, že aha, tam vzadu. A tak som tam išiel, tam bola taká drevená búda, taká dosť podlhovastá. Tak som čakal chvíľu, kým odtiaľ niekto vyjde, aby som mohol ísť ja, a vošiel ďalší a ešte ďalší. Tak mi to bolo podozrivé, tak som tam nazrel a tam boli takto 4 tie otvory a oproti 4. Takže sa tam zmestilo 8 a bol tam jeden major, ktorý čítal noviny, mal cigaretu. Kultúrny a človek. ja som tak, ale bolo mi to teda nepríjemné, ale najprv som si ani nechcel dať dole nohavice. Potom som sa predsa rozhodol, tak som si sedel, tak skromne a hamblivo som sedel a ten major sa na mňa pozrel a hovorí: vidíš, Lasica, robím 3 veci naraz. Čítam, fajčím a série.